У Керестурськім хотареті дньовше, окрім орання, розрицювання гною і ще деяких роботах, які остали, збира і кукуричанка. Робимо і за себе, a robíme i uslužno. Evo baš trenutno robíme jednomu človekovi u Veprovaču. Vodaku skašíme s robotami, taká chvíľa bola, jaká bola, hej. A teraz sa ukázalo dobre, tam by nám napresovať kukuričanky. За чим служить то пресована кукуричанка? A pacecov, ona môže slúžiť i na topenie do párnych pecov tých. A teraz sa tá kurčanka robí za statok. Baš isključivo za statok, za pokarmu. Ви за свій статок už napresovali dosť? A jeden deo sme napresovali a dúfam, že by ešte takú napresovať, keď dopustí vreme. Вашу кукуричанку ste už všetku vypresovali? A našu sme nevypresovali, bo sme ju zaorali a dali druhí ľudia. Bo našu sme neúspeli porobiť, zmokla. Zmokla nám. Znači hľadáce povalali, hej? Keď dáme, tak to nám dá, porobíme. A keď vám dávajú, to naplacujú, či dajú zadarmo? Nie, nenapracujú. I keď môžete vypresovať na deň? A báte so deň, ktorú veľká rozlíka, od keď sa ráno ruší a do keď sa večer môže robiť. A bož, 500, pali, 800, je zherka. Kedy jak ísť robota? Keď ráno mraz, vecko treba čakať. Treba čekať a prejsť rosa. Nájsť človeka, ktorý porihtaný presovať kukuričanku, neľahko. Bo še tu nájdu i tvardi kopači i poda jedno željesko zo zhrabelkoh, co može odškodovať z presu, to robota nie bardzo rentabilna.